Nie každý elektrický bicykel je stavaný na rýchlosť. Niektoré sú stavané na niečo oveľa dôležitejšie. Každodenné využitie. NGV-L20 Boost patrí presne do tejto kategórie a je navrhnutý tak, aby nahradil auto na každodenné použitie. Napríklad cesty do obchodu, krátke výlety, pokojnú jazdu po cyklotrase alebo dochádzanie do práce. Jeden z najväčších benefitov tohoto bicykla je viditeľný hneď na prvý pohľad. Je to tento rám, ktorý uľahčuje nasadanie a celkové používanie. Zároveň široké pneumatiky, pohodlné odpruženie, praktické doplnky a pohodlný posed. Na papieri to vyzerá dobre. Poďme sa na to pozrieť v praxi. Ja som Patrik z Najkolobežky.sk a vítajte v našej recenzii. Toto je jeden z najpraktickejších mestských e-bajkov, ktoré som za posledný čas videl. V prvom rade si všimni jeho konštrukciu. NGV v tomto prípade použili tzv. Step-through rám, takže nemusíš prehadzovať nohu cez vysokú konštrukciu, iba prestúpiš cez bicykel a to veľmi uľahčuje nasadanie a každodenné používanie. Je to jeden z najväčších benefitov, ktoré môže mestský e-bike mať. Rám je vyrobený z hliníkovej zliatiny a musím uznať, že kvalita spracovania je na naozaj vysokej úrovni. A obzvlášť v tejto zelenej farbe tento bicykel vyzerá štýlovo a zároveň aj prakticky vďaka napríklad týmto dvom nosičom. Predný s nosnosťou do 10 kg a zadný s nosnosťou až do 25 kg. Takže pohodlne odvezieš všetko, čo potrebuješ so sebou na cestách. Pri elektrických bicykloch platí jednoduché pravidlo. Čím viac vybaví, tým vyššia hmotnosť. A to nie je výnimkou ani v prípade L20. Tento bicykel váži 34 kg, najmä vďaka masívnej konštrukcii a hliníkovému rámu. Avšak pri jazde to nie je negatívum, práve naopak benefit, ktorý prináša vyššiu stabilitu a komfort. Väčšina ľudí si myslí, že pri elektrickom bicykli rozhoduje iba jeden parameter, a to waty. Avšak môže to byť úplne iný údaj, a to krúťací moment. Srdcom tohoto bicykla je tichý 250W motor, ktorý má však 75 Nm krúťaceho momentu a to znamená perfektné rozjazdy do kopca, ktoré pocítiš. Musím uznať, že práve tu tento bicykel príjemne prekvapí a vôbec nepôsobí ťažkopadne. Pomáha tomu aj funkcia Boost, ktorá dokáže zvýšiť výkon motora. V praxi to znamená lepšie rozjazdy a menej námahy. Zároveň tu máme 7-stupňovú prehadzovačku Shimano a viacero úrovní asistencie, aby si vedel vyladiť jazdu presne podľa seba. Maximálna rýchlosť je v tomto prípade 25 km za hodinu, čo je typická hodnota pre mestské e-bajky, ale dá sa aj odblokovať. Chcete si zaobstarať elektrickú kolobežku, bicykel alebo značkové príslušenstvo a náhradné diely od výrobcov ako sú Kukirin, NGV, Xiaomi a ďalší? Najväčší výber nájdete na najkolobežky.sk. Ku každej kolobežke či bicyklu získate dopravu zadarmo a profesionálnu zákaznícku podporu, ktorá vám pomôže so všetkými otázkami. najkolobežky.sk. Vaši odborníci na elektromobilitu. Niektoré mestské e-bajky prejdú ledva 60 km. Tento však zvládne dvojnásobok. Výrobca uvádza pre L20 dojazd až 120 km a to je naozaj slušný údaj. NGV L20 Boost používa 48V batériu s kapacitou 13 Ah, avšak v reálnom živote to, ako ďaleko na ňu zájde, závisí od viacerých faktorov. Hmotnosť jazdca, úroveň asistencie, aj terén. Bicykel určite bez problémov zvládne niekoľko dní bežného jazdenia bez potreby nabíjania a zároveň má praktickú výhodu, že táto batéria je odnímateľná, takže si ju vieš vziať domov a nabiť ju v noci za 6 až 8 hodín, ráno byť pripravený na ďalšiu jazdu. Komfort takéhoto fatbajku nespoznáš na cyklotrase, ale práve na rozbitej ceste. Tam sa ukáže, či je ten bicykel dobre navrhnutý. No a tento používa 20-palcové široké pneumatiky, ktoré perfektne tlmia nerovnosti a zvyšujú jazdný komfort. Veľkú úlohu zohráva aj predná odpružená vidlica, ktorá práve tlmí tie väčšie nerovnosti a najviac tento rozdiel spoznáš oproti klasickým bicyklom. Jazda mestom znamená jednu vec. Musíš vedieť rýchlo zabrzdiť. Tento bicykel má mechanické kotúčové brzdy, ktoré poskytujú dostatočný brzdný výkon aj pri prudšom brzdení. Musím uznať, že bicykel reaguje naozaj rýchlo a jazdec má nad jazdou plnú kontrolu. Samozrejmosťou je aj predné a zadné LED osvetlenie, takže z pohľadu bezpečnosti tento bicykel ponúka všetko, čo by správny mestský e-bike mal mať. Všetci vieme, čo môže byť pri mestskom e-bajku dôležité. Sú to praktické detaily, ktoré využiješ pri každodennom jazdení. Tento bike má napríklad praktický LCD displej, na ktorom počas jazdy vidíš všetky dôležité informácie. Napríklad aktuálnu rýchlosť, stav batérie, dojazd či prejdené kilometre. Súčasťou balenia je aj tento praktický košík, ktorý môžeš použiť napríklad na nákup alebo inú batožinu. A tento bicykel má aj nastaviteľné sedadlo, takže si každý jazdec môže jazdu prispôsobiť podľa svojej výšky. A v tomto prostredí sa bude nová L20 Boost používať pravdepodobne najčastejšie, takže na kombinácii peknej cyklotrasy, možno aj trochu v teréne, keď sa človek pôjde prejsť ku rieke,
Čiže víkendové výlety alebo každodenná cesta do práce by pre tento bicykel nemali byť problémom. My sme dnes na tejto malebnej cyklotrase pod Skalkou, ako môžete vidieť. A už sme si v štúdiu povedali, že tento bicykel má 120 km dojazd, že má skvelé odpruženie, perfektný dizajn, praktické nosiče. Ale poďme si ho teda vyskúšať aj v praxi, ako sa na ňom jazdí, aký je stabilný, aký pocit z jazdy máme. A ja na konci zhodnotím svoje pocity a budem zvedavý na tie vaše. Tak a môžeme si rovno vyskúšať aj rozjazd na 5. režime asistencie na novej L20. Takže naozaj som iba jemne zašľapol a ideme. Takže ENGVE L20 Boost, jeden z najkomfortnejších modelov tohoto výrobcu. A ku celkovému jazdnému komfortu prispieva nielen samotná konštrukcia bicykla a veľmi dobré predné odpruženie, ale aj ten dojazd. Že vlastne určite je používateľským komfortom aj to, keď je možné prejsť na jedno nabitie 120 km. Samozrejme, keď už ten bicykel treba nabíjať, nie je nutné ho niesť celý hore schodmi. Ani ťahať do výťahu. Jednoducho odnímateľná batéria umožňuje nabíjať iba samostatnú batériu u seba doma. Takže bicykel ostáva v pivnici, v garáži, kdekoľvek je treba a batéria sa berie domov nabiť. My sme na tejto krásnej malebnej trenčianskej cyklotrase a teda testujeme aj takýto, nazvime to, že víkendový výlet na L20, aby to nebolo iba o chodení do práce a povinnostiach, ale aj o tom voľnočasovom využití. Práve na tamtom odpočívadle som nedávno stretol jedného pána na jeho L20, ktorú kúpil od nás z najkolobežiek a vysvetľoval mi, že pre neho L20 symbolizuje akúsi mobilitu, že on už má poslabšie plúca a že tá L20 mu vlastne umožňuje sa vybrať takto na výlet cez víkend. No a ak by náhodou pán, s ktorým som sa rozprával tam na tom odpočívadle, toto video sledoval, tak ho týmto pozdravujem. Takže okrem 5 režimov asistencie tu máme aj tlačidlo Boost, ktoré instantne zvyšuje tzv. Podporný výkon a teda pomáha k rozbehom alebo dosahovaniu maximálnej rýchlosti. No a myslím, že to, čo je najdôležitejšie povedať o tejto L20 je v podstate to, že ten bicykel je úplne všestranný. Naozaj tento rám je úplne vidno, že ľahko cez neho prekročiť. Tým, že ten bicykel netreba celý ťahať so sebou hore schodmi alebo do výťahu kvôli nabíjaniu, tak sa stáva o mnoho praktickejším, pretože tá konštrukcia je naozaj robustná, pevná, odolná, aby udržala teda aj batériu, aj elektromotor a samotného jazdca, ale netreba ju ťahať celú so sebou. Čiže je to také spojenie praktickosti a zároveň štýlovosti. To, že tu mám vpredu ten košík, na ktorý si môžem dať napríklad batoh alebo nákup, tak to iba umocňuje zážitok. Za mnou je ďalší zadný nosič a vlastne si viem takto na tomto prehľadnom displeji sledovať úroveň asistencie. Keď si chcem zamakať, tak si tú asistenciu znížim, šlapem viac manuálne. A keď si chcem oddychnúť, tak si ju zvýšim a pomáha mi ten bicykel vlastne s rozjazdmi. Takže skúsim ešte raz zastaviť. Dáme si tam napríklad nejaký nižší prevod na prehadzovačke. V tomto prípade Shimano 7 stupňová. Ja takto spomalím. No. Toto je rozjazd čisto iba s mojou takou úplne jemnou asistenciou pri šlapaní. Ja sa naozaj nenamáham, ja iba tak akože udávam tým pedálom smer, ale nemusím reálne do nich tlačiť. A samozrejme tá druhá stránka mince je, že keď sa chcem rozbehnúť bez námahy ešte rýchlejšie, tak proste stlačím tlačidlo Boost. A ono mi pomôže vlastne s tým rozjazdom a ešte viac akcelerujem. Čiže je na mňa, ako si dávkujem ten výkon, ako veľmi sa namáham a ako praktickým si tento bicykel urobím. Ak chcem športovať, tak môžem. Ak chcem ísť do práce bez toho, aby som sa spotil, tak môžem. Ak chcem ísť na nákup a odviezť niečo ťažké, tak môžem. Myslím si, že toto je asi najvšestrannejší a zároveň veľmi štýlový, krásny bicykel od ENGVE, ktorý obzvlášť v tejto zelenej farbe má naozaj niečo do seba. Ak hľadaš praktický mestský elektrobicykel, toto je model pre teba. ENGVE L20 Boost stavia hlavne na pohodlí a praktickosti. Tento nižší rám uľahčuje nastupovanie, širšie pneumatiky zase zvyšujú stabilitu na horších cestách a praktické doplnky ako tejto nosiče zvyšujú jeho každodennú využiteľnosť. Zhrnul by som to tak, že ide o perfektný mestský elektrobicykel navrhnutý pre každodennú využiteľnosť.